neviem ešte ako... Tak to povedz radšej v hre, to povedz, alebo že... Hovoril som to v hre. Pali, utekaj na mid, alebo že... Čak šiel som. Joy, utekaj na mid, ja neviem, cez no. Duryho, proste... Cez Duryho už bol pri Double Dorsov. To potom nemôžeme už vyhrať. To je 11-10. Ja nič nemám. Hapko v tuneli. Ešte tam jeden. Dole. Ešte tam jeden. Tam je Ďury. M4 and catwalk. Info. Apko išlo možno dole over tunnelom. Víte spavne, chalani. Ticho! Už neviem, kde je. Na budúce, keď sme takto, to napíš radšej, OK? Pre ostatných. Counter-terrorists win! Fuh.